Poďme sa pozrieť, ako by sme začali improvizáciu na nejakú jednoduchú pieseň, napríklad na pieseň So What od Davisa. Táto pieseň má 32 taktov, používa iba 2 akordy. Dmol 7 a prvých 16 taktov, potom o poltona vyššie na Esmol 7, tam budem 8 taktov. No a po tých 8 taktoch sa zazvratím 8 taktov naspäť na Dmol 7. Keďže tá melódia je v dorskom móde, tak môžem rozmýšľať, že D dorská je vlastne C dur stupnica, C jonská, čiže pri improvizácii môžem používať iba tóny C durovej stupnice prvých 16 taktov. A potom na 8 taktov sa posuniem o poltóna vyššie, transponujem do Des duru, hej, lebo Esmol 7 dorská je vlastne Des dur stupnica, čiže ale ja rozmýšľam v durových stupniciach, aby to bolo jednoduché. Čiže improvizácia v C-durových tónoch, C-durová stupnica a potom o poltóna vyššie D-dur. Dobre, zapnem si to. Začína to témou, hej. Toto je téma. Transponuje tá téma o poltóna vyššie. Na 8 taktov. A vrátim sa naspäť do D. Do D dorskej. No a v improvizácii hrám iba C-durové tóny, nič. Hral som iba C-dur a teraz idem o poltóna vyššie do D-dur. A vrátim sa naspäť do C-čka. Osem takto. No a zase idem od začiatku, čiže zase som na začiatku C-dur. Hľadám si melódie s tónou C-durovej stupnice. A po 16 takto idem o poltóna vyššie do 10. Na 8 taktov som v tom des. A naspäť do C. No a potom na konci je zas téma, ktorú to ukončíme. Tento backing track som našiel iba na YouTube, čiže kľudne si to môže hoci kto nájsť a skúšať si hrať jednoduchú improvizáciu, kde používame iba durovú stupnicu, tóny durovej stupnice s transponovaním o pol tóna vyššie, najprv C-durové a potom D-durové tóny.